Ahojte, dneska sa povíme o trhoch dňa 16.1. Je to analýza na celý tento týždeň. Včerajšok bol taký slabší, nič sa nedialo, čakal som to, za to som čakal na analýzu až dnes. Každopádne začal by som tým, aké máme správy. A teda tým, aké dni obchodovať. Včera mali Holidays United States, hej? Takže ten market aj tak vypadal. Čo sa dnešku týka, tak tu nie je nič zaujímavé. Ďalší deň, nič zaujímavé. Čo sa týka obchodovania indexov. Ale streda bude veľmi zaujímavá, lebo máme CPIčko na GBP. A potom tu máme hromadu správ na USD. Máme tu Core Retail Sales, momkové, máme tu Retail Sales klasické. A potom štvrtok je ešte horšie, lebo máme Jobless Claimy. OK, máme tu Crude Oil Inventories, to nebude mať až taký veľký vplyv. A ten posledný deň máme Existing Home Sales. Čiže to bude veľmi zaujímavé. Každopádne by som sa pozrel na tento týždeň a to, čo ja osobne targetujem a na čo sa ja osobne pozerám. Toto video nie je investičná rada, všetko, čo tu poviem, jak sa to hovorí? Všetko, čo tu poviem, alebo nič, čo tu poviem, by ste nemali brať ako investičnú radu, lebo som len hlupák, ktorý analýzuje market a nevie to. No, dobre. Čo sa týka Nasdaqu, tak by som išiel na to veľmi jednoducho z weekly hľadiska. Ja sa tu zbavím úplne všetkého. A z weekly hľadiska si môžeme všimnúť, že sme tu mali tento fair value gap, ktorý bol vyplnený na mesačnej sviečke. Nám to tvorí takýto jak tomu hovoria? Doji? Sviečku? Ešte to nie je doji sviečka, ale ešte neskončil ani mesiac. Okay. Čo sa týka daily hľadiska, kľudne aj na weekly to môžeme označiť, máme tu hromadu nevybranej likvidity na týchto highs, na týchto highs, okay? V týchto úrovniach. Keď pôjdeme na daily, môžeme si to všimnúť tuto veľmi, veľmi krásne. Na 4-hodinovke ešte krajšie. OK, máme tu 1, 2, 3, 4 relatívne equal highs, OK. A to je môj target tohoto týždňa. Keby sa niekto pýta, čo ste to modré zóny, sú to New Week Opening Gapy. A tu máme novoročný New Week Opening Gap. Od neho prišla táto reakcia na tento drop, ktorý očakávam, že bude ešte nižší. O tom si povieme viac. Každopádne, poďme na hodinovku. Na hodinovke tu máme sell-side likviditu, ktorá bola vybraná, a máme túto sell-side likviditu, nie MSS, sell-side likviditu, ktorá ešte nebola vybraná, a pod ňou máme tento fair value gap. Čo sa týka S&P, je to veľmi, veľmi, veľmi podobné. Táto fialová zóna je BPR, Balance Price Range, a tu máme fair value gap, no je to zároveň, je to BPR. Každopádne tu máme fair value gap až tu dole, myslím, že aj na Nasdaqu je. Hej, tuto dole je gap a na S&Pčku. Samozrejme máme takisto nejakú tú sell-side likviditu pod týmito lows a takisto máme sell-side likviditu pod týmto low a pod týmto low. Znova, targetujem buy-side likviditu. To máme tento triple top a máme tu tento double top, ktorý je, by the way, aj najvyššie swingové high v roku 2023. Toto sú moje targety. A chcel som ich targetovať už minulý týždeň, ale my sme sa tam nedostali. A keďže neverím, že to bude také jednoduché, že odtiaľ toto hneď vybombia hore, tak očakávam ešte nejaký drop do discountu, než pôjdeme znova hore. Takže tu máme premium, discount, tu je consequent encroachment tohoto FIBA retracementu a očakávam, hej, vidíte, tam ono je to cez ten New Week Opening Gap, takže to nie je moc dobre vidieť, ja ho schovám a očakávam teda, že sa ešte dostaneme tam, čiže očakávam výber tejto sell side. Mali sme výber tejto sell side, čo je na hodinovke, následne nejakú otočku,
očakávam návrat do gapu, prípadne rešpektovanie túto bloku. Toto by som nebral za slovo, lebo to, či toto odrešpektujú alebo nie, je veľmi otázne. Je to veľmi, veľmi, veľmi odoka target a skôr by som sa zameral na tradovacie okno medzi 10. a 11. New York času, čo je u nás medzi 5. teda 4. a 5. hodinou, kedy bývam najväčšie pohyby. OK. Čiže tuto máme nahromadenú ešte buy side likviditu, ktorá bude takenutá, OK? Čoskoro. Očakávam, že sa takene. Tuto buy side likviditu, tu máme buy side likviditu ešte nahromadenú. A až potom by som očakával nejaký drop po sell side liquidity na vyšších timeframoch. A to je presne to, čo budem sa snažiť dneska odobchodovať. Keď dajú možnosť. Ak dajú možnosť, hneď na šupu to pácnem ako trade na short. A potom budem očakávať, kedy sa dostaneme po tieto buy side zóny. Čo sa týka Dixie, robí presne to, čo som chcel. Mám tu vyznačenú túto konsolidáciu. Následne take tejto buy side. Verím, že toto je celé AMDčko, takže akumulácia, manipulácia, OK, dohora. A následne príde distribúcia smerom nadol. A zároveň vyplnia tento gap. Stále tu máme supply zónu hore. Čiže to je moja analýza na tento týždeň. OK. Chcem vidieť takenuté all time highs, alebo teda all time highs 2023. Uvidíme, či po to prídu. Každopádne zatiaľ ostávam bearish. OK, prejdeme k mojim tradeom. Tam je to už trochu smutnejší príbeh. Začneme na S&P, lebo tam som mal trady už od vlastne 8., 9., 10. a potom prejdeme na Nasdaq. OK, čo sa nám tu stalo? Takže keď pôjdeme na daily, môžeme si všimnúť, že sme tu mali vyplnenie tohoto gapu a zároveň tu máme volume imbalansu, ktorá bola teda nejakým spôsobom odrešpektovaná, následne spravili higher high a očakával som teda, že tam nastane nejaký reversal a že si pôjdu po nakumulovanú buy side. Myslím, že som to vyznačoval toto už minulý týždeň, že je tu všade buy side liquidity jak na M&A. A to presne spravili. OK? Nedali mi úplnú možnosť naskočiť, aby sme sa pochopili. Tuto sme mali nejakú určitú na M5, to je určite vidieť lepšie, tak tu bola vlastne supply, ktorú som čakal, že nebudú rešpektovať, ale chcel som nastúpiť až potom, čo to nebudú rešpektovať. Toto je mimo mojej tradingové hodiny. Moje tradingové hodiny sú medzi 10. a 11. čo sa týka setupov, maximálne nič malo po 11. A čo sa presne stalo? Bolo to, že máme tu tieto všetky highs a už automaticky ako neodrešpektovali túto supply a máme tu tieto dve highs instantne nad tým, ono sa to dalo ťahať oveľa vyššie, ale toto bol môj target osobný, ja som to potom ešte aj vytejkoval v ďalších tradoch, tak som chcel vlastne zobchodovať aspoň tieto dve highs. A to sa stalo presne v tom, že tu máme teda gap, hej, keď si ho vyznačíme na M1. Ten istý gap máme aj na M5, myslím, že je o niečo väčší, ok, dokonca menší. Čiže som chcel vidieť návrat do tých zón, chcel som vidieť to rešpektovanie. A ako náhle došlo toto rešpektovanie, tak som vstúpil do setupu. Vstúpil som, čakal som po displacenutí tohoto high, tak som automaticky dával stopku na break-even. Toto ešte nebol displacement bola až táto sviečka. Čiže som si počkal na zónu, počkal som si, či toto bude reagovať ako breaker block, čo aj spravil. Môžeme si všimnúť, že posledný dotyk tohoto a následne bol veľký impuls hore a následne som teda
očakával, že prídeme do take profitu, tu nás podržal vlastne tento order block, tento blok a následne sme šli hore. Ak niekto pyramiduje, hej, kto sa venuje pyramidingu, kto pridáva do pozícií, ja sa tomu chcem začať venovať zatiaľ, ale nemám v tom taký tréning, ako by som chcel, tak tu bola hneď ďalšia možnosť na vstup, ďalej bola ďalšia možnosť na vstup hneď na tomto tu a posledná možnosť vstupu bola hneď v tomto fair value gap. To bol môj prvý setup. OK? Môj druhý setup tohoto týždňa, keď sa k tomu nejakým spôsobom aj dostaneme, tak bolo toto tu. Znova, mali sme veľmi podobné, bol tu veľký rán hore. OK? Ja to znova dám takto. Bol tu veľký rán hore, tekla sa táto likvidita, rešpekt 50 gapu, došli sme down a chcel som vidieť od tohoto rejection bloku, že príde reakcia do opačnej strany. Čo sa stalo? Znova moje okno medzi 10 a 11 nastalo a ja som mal setup. Mali sme tu krátku akumuláciu, následne manipuláciu a potom dlhú distribúciu a redistribúciu smerom nahore. Na manipulačné okno som si natiahol deviations, standard deviations a chcel som targetovať teda nejakú zónu. Toto je tiež vec, ktorej sa nevenujem ešte tak dlho. Každopádne môj target boli 3 standard deviations, ale trochu som sa obával vlastne toho, či to ešte viem používať, neviem používať, takže som ostal pri mojom primárnom targete a to bol tento fair value gap a túto buy side likvidita. Takže som chcel vidieť, že prídeme potiaľto a následne som to už nechal tak. Prišli nakoniec teda až po štvorku, čo je fajn, ale mne to zatiaľ takto úplne v pohode stačí. Čo sa týka minútovky, znova pôjdeme na to jednoducho. Môžeme si všimnúť, že tu teda sme mali tú akumuláciu, manipuláciu, prišli, odrešpektovali zónu a to je tento blok a na 5 minútovke je tam myslím gap, keď ho tu mám takto vyznačený, asi hej, nebudem to dávať naspäť, lebo zase mi to zabuguje a následne teda šli hore a chcel som pri tejto otočke vstúpiť, OK, tu som mal veľmi zle zmanéžovanú stopku, lebo tá stopka je veľmi hlúpo placenutá, dokonca v premium zóne. Každopádne, keď som si to uvedomil, som mal potom reentry. Dal som stopku na tieto lows, čo bol vlastne M5-kový gap, čo je tu. A nechal som to teda ísť a prišli mi tam pomerne rýchlo do toho take profitu. OK. V tento moment som bol stále v bullish moode, OK? A tu sa stalo niečo, čo vás teda veľa ľudí určite bude učiť, a to je to, že choďte vždy s trendom alebo s daily biasom, lebo tu je to stále na bullish. Každopádne moja chyba, čo som spravil, je to celé o pravdepodobnosti, takže bohužiaľ stáva sa v pohode. Tu sme mali triple top. Celé toto bolo konsolidačné okno. Celé toto. Čiže ja som očakával, že príde manipulácia a distribúcia smerom nadol. A tým pádom prišlo toto a následne displaceli návrat do M5-kového gapu a následne to pustili znovu dole, takže som chcel a očakával to, že pôjdeme dole. Každopádne hodinový gap, ktorý je tu, sa zachoval ako inverse fair value gap, zároveň tu bol blok a podobne a vyhodili ma z tohoto setupu. Tento setup som dal dvakrát. OK. Ten istý setup, pretože vlastne ako náhle to túto znova displaceli, ja som znova vstúpil, blablabla, mal som tam 2 stopky a boli to veľmi podobné obchody. Čo sa týka Nasdaqu, tam sa stala taká vec, čo nestáva sa to až tak často. Každopádne, kým na S&P bolo teknuté higher high, na Nasdaqu bolo lower low a odtiaľ sa dalo pekne vystreliť do hora, ale nečakoval som si Nasdaq. V pohode, stáva sa. Každopádne tu som dostal celkom pekný ojeb. Keď pôjdeme na Nasdaq a dáme si trady 11., 11., 12., tak
si môžeme teda všimnúť. Stali sa mi dve tie isté veci po sebe, čo mi bolo malinko ľúto. A znova sme tu mali teda návrat do nejakej predošlej fair value gap o 10. hodine, lebo vtedy sú moje setupy. Mali sme tu po takenutí správ, tu máme high time frame BPR, potom od rešpektovania rejection bloku šlo sa down a po takeu tejto sell side, rešpektovanie tejto M5 som očakával teda nejaký ten reversal. A tým pádom som si počkal na zónu, znova to máme M5 BPR, na M1 gap a vstúpil som hneď túto sviečku dohora. Tu bol môj primárny target. Otočili, dali mi break even, šli dole. Hotovo. Nič viac, nič menej. Potom som mal v ten istý deň veľmi rýchly obchod, čo bol vlastne take tejto buy side liquidity a bolo to veľmi jednoduché, keďže nám tu máme tu silver bullet blok, tak? Silver bullet blok z silver bullet okna, čo je PM silver bullet, čo je medzi 14. a 15. Pardon, alebo 13. a 14. Počkaj, musím si to dať naspäť na slovenský čas. Plus, my sme plus 1. Bratislava. Jo, jasné. Medzi 14. a 15. Tak nám tu vytvoril silver bullet vlastne order block. A ten bol potom následne rešpektovaný, bol tu následne aj tento gap, rýchly scalp, trval 2-3 minúty, nič hrozné. A následne sme tu mali znova AMDčko, akumulácia, manipulácia, distribúcia smerom dohora, kde neboli takenuté tieto highs, očakával som, že v ten deň ešte budú, to je presne to, čo som hovoril, že minulý týždeň som chcel vidieť, alebo očakával som, že budú tieto highs takenuté. Ale neboli. Znova sa stala veľmi podobná situácia, čakal som, bol tu take, sell side, tejto, take, sell side, tejto, máme tu vlastne aj tento gap, na ktorý som čakal, že príde reakcia, prišla, takelo sa nejaké to high a šlo sa dole, hore, dole a potom konsolidovali celý deň. Prišli nakoniec akože niekde k tomu targetu, skoro až teda k nemu a potom to pustili dole, každopádne to už bolo mimo môjho obchodovacieho okna a to ma o to viac presvedčilo o to, že pôjdeme nejaký čas ešte dole. Čiže očakávam reakcie na tieto zóny, uvidíme ako to celé dopadne a uvidíme sa takto o týždeň alebo vtedy, keď budem mať čas, asi to bude pravdepodobne niekedy v nedeľu alebo v sobotu. Čiže toľko k dnešnej analýze a vidíme sa na budúce.